pokúšam sa Janku ešte posledný krát dostať na kameru, aj keď minule mi už ukázal, že je všetko plné, ale nejak sa umudril tento foťák a začal znovu kamerovať. Teraz sa Janka zúčastňuje spoločnej hostiny, symbolickej. Jedia chlebík, jedia hrozno a deti sú veľmi šťastné, že zvládli príjmanie a stali sa z nich malí kresťania. Janke veľmi chutí. Janka, stačí, ideme domov, poďakuj sa. Áno, ako vždy jej veľmi chutí. Takto vyzeral krásny altánok. Áno, ešte ideme pokračovať v jedení doma, takže postupuj smerom k Starkému, prosím ťa. Vidíš ho, čaká ťa, veľmi je šťastný, že to všetko doma.